Musím priznať, že nemecká technológia je skutočne pokročilá. Kto by si pomyslel, že jedného dňa budú mať jednoduché okuliare také praktické funkcie? Možno ste ich nevideli. Ak by ste si tieto okuliare kúpili v kamennom obchode, boli by dosť drahé. Ľudia s presbyopiou majú dnes šťastie. Najnovšie okuliare na čítanie s dvojitým účelom pre videnie na blízko aj do diaľky od nášho výrobcu sú teraz k dispozícii. Rozlúčte sa s tradičnými okuliarmi na čítanie. Tieto okuliare majú šošovky s automatickým zaostrovaním a jednoduchý štýlový dizajn. Sú ideálne pre ľudí stredného a staršieho veku. Predávame ich priamo od výrobcu, pretože naším cieľom pri vývoji týchto okuliarov je rozšíriť trh a vybudovať si dobrú reputáciu. Sú tiež skvelým darčekom pre priateľov a rodinu. Pozor všetci, ktorí ste prišli. Dnešné odporúčanie sa týka okuliarov na čítanie. Ak niekto povie, že nefungujú dobre, prosím, vráťte sa a porozprávajte sa so mnou. Bežné okuliare na čítanie fungujú iba na blízko a do diaľky, nie na diaľku a pri nosení môžu spôsobiť závraty. Preto sme vyvinuli túto vylepšenú verziu inteligentných okuliarov na čítanie s binokulárnymi šošovkami s automatickým zaostrovaním, ktoré sú ideálne pre videnie na blízko aj do diaľky. Ešte úžasnejšie je, že tieto okuliare na čítanie ponúkajú ochranu pred modrým svetlom a žiarením. Sú odolné voči oderu a poškriabaniu a ani po dlhšom nosení sa vám z nich nebude točiť hlava. Predávajú sa priamo od výrobcu ešte dnes, čím sa eliminuje zisk sprostredkovateľa. Ak sa vám nepáčia, môžete ich kedykoľvek vrátiť alebo vymeniť. Ak vám nebudú vyhovovať, môžete ich kedykoľvek vrátiť alebo vymeniť. Buďte si istí svojimi schopnosťami. Kliknite na odkaz nižšie a objednajte si ich teraz.